Čaute mravce, ja vás vítam u svojho ďalšieho videa na hru Block Car Online. Môžeme rovno, nejdeme o toalet a ideme, prepáčte za teštinu, viem, som úplne pako. Ideme rovno na hru. Dáme si pre dvoch a ideme na to. Viac menej moc ani komentovať nebudem, ale v minulom videu som vravela, že budem natáčať na svoj kanál TVman. Nenechajte sa pomýliť, nejde to byť na kanál TVman, ale bude to, dajte si Adam TV a hľadajte fotku, neviem vám to ukázať. Je to proste fotka a pred ňou sú dva prsty. Ako takto hľadajte, hej. Dobre, ideme na to, takže už sme sa pripojili. Ja už hrám, nejdeme to dlho zdržovať. Ako ste videli v druhom dieli, tak to Adam TV mi dal tam do toho hudbu. Dáme si troška zvuk. Niekto hudbička hrá. Toto je moja sestrička. Poď na čo? Odpojíme sa. Ak nebudeme komentovať, je to za to, že sme moc užití do hry, lebo je to naozaj dobrá hra. V mojom prvom videu máte odkaz na túto hru v popisku. Aj odo mňa. Takže určite lajkujte, zdieľajte a takto. Ešte to nie som. Možno v pozadí počujete Zixi, ho natáča viac menej so mnou. Môžete si to video pozrieť aj na jeho kanále, on natáča to isté. Poď, 3, 4. Ja som to stlačil. Dobre, sme na dobrej mape. 3, 1. Ak je to moc nahlas, napíšte mi prosím do komentu, či by som to mal stíšiť hudbu, alebo nie. Počkaj, musím si dať iné videjko. Z tohoto videu skúsime našetriť takých 1400 zbraní a potom vám niečo ukážem. Čo si za to kúpime. Ako už som povedal, moc to ani komentovať nebudeme, lebo sme dosť užití do hry. Daj mi ho už. Čo mal takú vestu? Dáme sa preč z tohto serveru, poďme na taký iný. Ale reklamy ticho buďte. Musíte chvíľu počkať, lebo sa to troška seká. Ja to už mám. Sorry za tie zvuky teraz, čo počujete. Moja najmenšia dvojročná sestrička pozerá videá. Dobre, ja si dám troška do zvuky. To možno vadí. Ideme na to? 3, 4. Dobre. Ak vás toto baví, tak napíšte dolu do komentárov, čo by sme mali ešte také natáčať. Ja som na tej tom videu. Ja tiež. A 0-0. Ja nie som v týmoch. A čo? Sám.
Ako vidíte, tak troška to seká, odpojíme sa od toho. Čo vás viac baví, buď tanky, alebo... Jasne, vyskúšame si teraz, ako vravia Zixi v pozadí, vyskúšame si aj tanky. Nejdeme na to. Nie, za chvíľočku ja mám už celkom tu vymakaný, on má tiež. Tam v pozadí vidíte tu, ne? Takže ideme na boj, dáme si car mode a ideme na to. Toto car modes a ideme na to. Ako vidíte, tuto hore sme každý sám za seba. Dá to troška tichšie, lebo je to dosť hlučné. Odtiaľ to sa hneď odpojím, lebo túto mapu nemám moc rád. Dobre, už sme zase tu. Vážne sa ospravedlňujem za tie zvuky tam, čo počujete, ale moja sestra si to nechce dať tichšie, takže prepáčte. Pokúsim sa, či to nepôjde ako vystrihnúť, uvidíme. Ako vidíte, tak To je môj tank. Tu na takto. Dáme battle, dáme mods for... Tam máš TikTok dát. Či Zixi. Super, na dobrej mape sme. Nemusíte nič také do komentárov písať, že tak sa voláme a tak, lebo my sme už na to zvyknutí. Hej, všetci vedia, ako sa už voláme. Vy hráte na vlajky? Prepačte mi za túto reklamu, to určite všetci poznáte z Dragon City. Ak chcete niečo iné, nejakú inú hru, môžete dolu do komentárov napísať, čo by ste chceli. Ja vám tu zatiaľ strihnem. Tuto on zomrel, ja som zomrel tiež, takže naraz. Takže sme späť po malom strihu a ideme na voľačikov. Určite si túto hru stiahnite, je veľmi dobrá. Je to niečo skoro ako Counter-Strike, len po Minecraftovej verzii. Akurát sme prehrali, lebo sme mali málo killov a reklamy. Ešte chvíľu vydržať, lebo sa to zase seká. Jo, Viktori! Doma pusím niekam. Tu budeš. Dáme si malý štrich a uvidíme sa, keď budeme hrať, takže zatiaľ čauko.
Čauko, sme tu po strihu a ideme do hry. Akurát zabili, ako ste videli. Sme späť, ideme do hry. Ashes Cup. No super, je to dobrý. No, to si dá sprel. Za chvíľu končíme videjko, lebo už máme cez 11 minút. Viem, nie je to dáko veľa, ale potom hneď natočím, možno ďalšie uvidíme. Ako vás toto bude baviť, prosím lajkujte, aby sme vedeli, či máte záujem o tieto hry. Akurát nás zase zastrelili, super. Takže toto by bolo asi všetko z tohto videa. Majte.